Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Teraz robíme sériu úloh, kde si opakujeme použitie cyklov. V tejto sérii úloh nás čaká level pruhy. Môžeme použiť 4 bloky. Opakovací vzor je doprava a letieť hore. To všetko sa bude opakovať 3-krát. To bude ten vonkajší cyklus. A vnútorný bude leť vpravo a bude tam opakuj. 1, 2, 3, 4, 5. Opakuj 5-krát. Let vpred. Mohlo by to byť, vyskúšame to. Druhýkrát a tretíkrát. Vakata. Majte sa.